Ahojte, ja sa volám Martina a spolu s Juanom sme vytvorili toto krásne ajurvédske centrum na Smolickom zámku v úpetí Malých Karpát. Som tvorkyňa týchto pobytov a takisto aj terapeutka a veľmi rádi by sme vás pozvali práve dnes sa pozrieť, čo všetko sa u nás na tomto ajurvédskom pobyte deje. Poďte sa pozrieť. Ďakujem za zavolanie, tešíme sa na vás. Volám sa Veronika, som váš prvý kontakt s našim ajurvédskym rodinným centrom na Smoleneckom zámku. Na základe vašich požiadaviek a potrieb vám nastavím pobyt Šittiramír Ván, tak aby ste sa zharmonizovali na tele a aj na mysli. Volám sa Monika, som ajurvédská konzultantka. Cieľom ajurvédskej konzultácie je zistiť, aký ste typ, čo je pre vás prirodzené a zistiť, či ste v nejakej disharmonii. Potom vám vieme čo najefektívnejšie nastaviť pobyt v salesu mesta. Meditácie a takisto terapie mysle zažijete na ajurvédskych pobytoch u nás so mnou. Tak, aby každý z vás alebo každá z vás prišla k svojej vnútornej harmonii a pokoju, ktorý je tak veľmi dôležitý a našli ste samých seba, lebo to je teraz v tomto svete tá naša priorita. Takže teším sa na vás. Ahojte, som Iris, som lektorkou ajurvédskej jogovej terapie a budem mi cťou vás prevádzať v priestoroch Smolenického zámku na nádherných ajurvédskych pobytoch Sanasoma Ayurvedy. Teším sa na vás. Ayubowan, Vidya Sanas Misfan, Yasa One Sosinas, the Ayurvedic therapeutic. Welcome. Naše ajurvédske pobyty si užijete v lone tejto prekrásnej prírody. Vytvárame ich s veľkým rešpektom a pokorou ku každému z vás. Prichádzate k nám unavení manažeri, ženy, ktoré si potrebujú zažiť nádherné zážitky, či celé rodiny, tak, aby ste zažili harmóniu tela, duše i mysle. A vychutnali a okusili, ako voní a chutí Srí Lanka. Pozývame vás k nám. Welcome.